kde bolo, tam bolo jedno staničkovo. V staničkove sa jedného dňa spal ešte James. To je vlastne 30. jún. Policajti. Tak. A čo tu chceme dneska robiť? Poviem vám príbeh o policajtoch. Skvelé. Poď. Čo to robíš? Prepáčte, iba sa snaží posunúť, povedal Billy. Tak dobre, začnem. Jedného dňa bolo v staničkove nezvyčajná policajná stanica. Bola veľmi malá, ale boli v ňom silní policajti. A tá policajná stanica mala len 3 mužov. Ešte v minulom storočí táto policajná stanica bola jedna najvýznamnejšou stanicou na svete. Jeden policajt bol vystrašený a za každým úderom vždy utekal. Nebol to práve najmúdrejší obchvat. Druhý má zlú náladu a nevyžaduje žiadnu inú udalosť. A dokonca má aj parochňu. A tretí, ako keby není to chlapec, tretia je nahnevaná policajtka. Je síce šéfka, ale je rozúrená ako pierko. Ako pierko to moc nesedí. Hej, zlakol som sa, čo tu robíš? Nuž, chcela som ti povedať, že musíš dať zlodejom trest. A za čo? Za to, že minule ma napráskali rybami. A teraz chceš, aby som ich potrestal? A ako? Hoci ako. Ale ten trest im daj a za minútu. Hneď sa vrátim. Ale urobíš to, inak ťa hodím levom. Je prísna až na mňa. Čas na fázu 1. Je prísna jak drevo. Mám kľúč. Čože? Hej. Poďme. Tak utekali preč. Počkať, oni naozaj získali kľúč? Áno, môžem pokračovať. Som za, povedal Billy. Zlodeji sú na úteku, zachrácať, kto môžeš. Vy ste utiekli? Ako je to možné? Zbohon! Hej, vráťte sa! Choďte za nimi! Pomoc! Ešte, že tu máme auto. Poďme. Jasne, naskočím, povedala zlodejka. Sme naložení. Tak, išli preč. Počkajte! Kde sa tam vzalo to auto? Policajti ho tam nechali. Aha, dobre, môžeš pokračovať. Počkaj. A jak? Už ticho, dobre. Inak to nedohovorím ani do večera, povedal Chrujdo. Pekný pláč, že? Áno, skoro taký, že nás zaháňajú policajti. Zastavte! Nie. Teraz bol v poriadnej kaši. Nie, nevzdávame to. Ideme. Pomoc! Mám nápad. Čo to robíte? Bi.
Tak, odišli preč. Tak, pekne sme sa ich zbavili. Áno. Poďte, poď. Viem o peknom mieste, kde nás nikdy nenájdu. Povedal zlodej. Parádny príbeh. Ešte som len v polovici. Prepáč. Povedal Billy. Zastal! Povedal zlodej. Ako tam chceš vyliesť? Ľahko. Toto lano mám vždy po ruke, povedal zlodej. Dobre. Čo mi tým chceš povedať, že ti ušli? Nuž, havarovali sme. Áno, chceli nás oklamať a vy nesobáci, vráťte sa tam a nájdete ich do večera. Je prísna však. To sa aj len tak prepečie, povedal policajt. Sme tu. Aký je plán? Najeme sa a odídeme preč. Súhlasím. Poďme, povedal zlodej. Budeme si musieť zobrať naše náhradné auto. Čo už, je to pre naše dobro, povedal policajt. Išli preč. Tie ryby sú chutné. Lepšie než vo väzení. Súhlasím. Tam sa už v živote nevrátim. Beriem späť, tak vrátim. Mali by tu niekde byť. Neboj sa, nevedia, že sme na tom kopci. Áno, a že ak by sme kričali, vtedy by nás... Čo to bolo? Au, neznášam podliaky. Ty hlupák, započuli nás. Sme blízko. Musia byť na kopci. Čo teraz? No čo asi? Prelezieme to. A to si ako predstavuješ? Ak prelezieme, tak lez už. Poď. Už mám dosť lezenia. Poďme. Tak ich policajti našli. Len sa ukážte. Musíme tam vyliezť. Ja neznášam losenie. Alebo vieš čo? Ja sa vrátim, spravím si kávu. Zvládneš to? Papa! Bože môj. Nie. Na nám je mesto. Ak skočíme na policajnú stanicu. Ako keby do väzenia. Ja. Nie. Ako to spravil? Jednoducho. A čo teraz? No čo asi? Skočíme. Keď ja tak nerada skáčem, nemáme inú možnosť. Hej, stávate to, alebo ma ešte budete mi ničiť nervy. No tak, skočme. Teraz. Tak skočili. Ja vás dostanem. Kde to som? Pomôžte mi. Ľudia, pomôžte mi. Ostaňte ma odtiaľto. Sme živí. Prežili sme to. No tak, rýchlo zmizníme. A mám vás. Nie.
No, myslíš, že odteraz budeš musieť jesť iba ryby z policajnej stanice. Zlodej bol smutný. A zasa sme skočili tam, kde predtým. A dokonca nám aj zobrali kľúč. Neboj sa, získame ho naspäť. To hliadaj poriadne, rozumieš? Rozumiem, povedal policajt. Hej, pomôžte mi, nenechávajte ma tu, pomoc, kričal policajt. Takže zlodejov chytili. Policajti už dávali poriadny pozor, aby neutiekli. A ten jeden policajt s parochňou tam ostal niekoľko dní. To bol super príbeh, povieš nám ho znova? Nie. Jasné. Veď už som zabudol, že si ho vôbec rozprával. Hej, čo tu sedíte? Budete meškať, musíte ísť doručiť balík, povedal James. Áno, vždy na to zabudnem, povedal Chruido. A rozprávky je koniec.